Tak teda počúvajte. Počúvajte, čo sa deje zase. Teraz som dokončil tie tri diely rozhovoru s Kočnerkom. A som ešte tak dobre, teraz robím na to brohu zlodejov, teraz ešte musím robiť na tom incidente, čo mal Pčolko s Martinom Daňom. Ale pozerám tutok a pozrite. Tuto mi moji vaskovini poslali toto. Toto mi moji vaskovi neposlali. Kočner zastrašoval novinára. Čítam titulku a hneď ma to napadlo. Tú titulku pred 4 týždňami, čo som čítal. Starostka Podunajských Biskupíc je použiť vodné dielo na bezdomovcov. Tu vám to ukážem. Keď idete na môj kanál, YouTube kanál Rudolf Vasky, pozrite si, toto sú teraz tie najnovšie videá, tuto kliknete, sa posuniete a tu je to, toto, to sa volá, tak má nápis vodná dielostrelka, doktorka Alžbeta Ožvaldová a je vodné dielo na bezdomovcov. Toto si pozrite, aby som nemusel všetko vám to vysvetľovať. No. Takže si pozrite toto video. Čo sa tam udialo? No tak v denníku SME bola tam titulka starostka mesta Podunajskej Biskupice je použiť vodné dielo na bezdomovcov. Išiel som tam a som zistil, že to bol bullshit. Totálny bullshit, žiadne vodné dielo. Ona tam nehovorila, že nie je vodné dielo bezdomovcov. Ona tam hovorila o polievaní trávy, kde boli bezdomovci, že aby tam nevyléhovali na tráve, ale nie vodné dielo bezdomovcov. Toto je len taký príklad, vám uvádzam, aby ste vedeli, čo sa tu deje, ale tu sa diali hroznejšie veci. Tu sa diali však prednedávnom, to bolo pred pár mesiacmi teraz, čo mal doktor Harabín. Čo sa stalo? Taktiež SME a Tódová vypisovali pičoviny, že doktor Harabín prepustil na slobodu sexuálneho devianta. A čo sa stalo? Predsednička Najvyššieho súdu idiotská na základe týchto správ v médiách podala trestné oznámenie, tak nie, trestné oznámenie, je to ako na disciplinárne konanie, kde chcela zbaviť doktora Harabína súdneho talára. Teda chcel ho vyhodiť zo súdnej funkcie, že aby nebol sudca. Proste idiotská piča. A na súde priznala, že ona to podanie urobila na základe toho, čo čítala v médiách. Čo počula v médiách. Takýchto sudcov tu máme. A potom tam hovorila, no my máme 60 či 80 súdnych rozhodnutí každý deň. Ja nemôžem čítať všetky súdne rozhodnutia. Pikrava sprostá. Nikto nehovorí, aby si čítala 80 alebo 60 súdnych rozhodnutí denne. Ale si mala prečítať jedno jediné súdne rozhodnutie, ktoré sa týkalo doktora Harabína a prepustenie, čo bol obvinený, že prepustil sexuálneho devianta na slobodu. Ten jeden jediný spis si mala čítať, aby si sama vedela, o čo tam išlo. Ale ona to neurobila. Čítala, čo napísal Korda, čítala, čo napísala Tódová a išla podať na Harabína disciplinárne konanie. No a tam sa to na súde ukázalo, však tu bude ičko. Pozrite si celé video, nemôžem to hovoriť. Len podstata je tá, že čo sa tu deje? Čo sa tu deje? Že tu píšu všelijakí kokoti, ako Korda a Tódová a ten tu Ján Kuciak a takýto oni vypisujú tu pičoviny a na základe týchto pičovín neoverených pičovín tu sa
dáva disciplinárny podnik na sudcu, tu sa stíha podnikatelia a takéto pičoviny sa tu robia. Na základe takýchto pičovín. No a tutok takisto. Ja mu teraz zavolám, lebo vidíte, titulka čo hovorí? Kočner zastrašoval novinára. Tu, keď ideme, už tu už čítame. Kontroverzný podnikateľ Marian Kočner sa snaží zastrašovať reportera portálu Aktuality.sk. Takže titulka je zastrašoval, ale tu hneď sa snaží. Tak čo to bolo? Sa snaží zastrašovať, alebo ho zastrašoval? To nemôže byť obidve. Keď sa snaží, tak dobre, sa snaží. A ja sa snažím, aby som vyhral v euromiliónoch prvú cenu. Sa snažím, ale som nevyhral. Ty kokot. A takisto, keď tu koče zastrašoval novinára, titulka, a tu píše, kontroverzný podnikateľ sa snaží. Takže snaží alebo zastrašil. No, dobre, nebudem sa to rozčulovať. Idem zavolať pánovi Kočnerkovi a uvidíme z prvej ruky informácie. A nie takéto pičoviny, jak tej, na tej starostské podajské biskupic. Vodné diela. Prišiel tam. No však tiež si pozrite video, zase to dám. Aj to vodné dielo bude tuto to bude v Ičko, si dajte, tam bude link, si to pozrite. Nebudem teraz o tom rozprávať, no ideme zavolať Kočnerovi. No, zdravím, pán Kočner, no. No áno, bo ja som tiež robil to video, druhý diel pre zlodejov. No, teraz už mám všetko prichystané, kamerka už beží. No a ja som tu spravil taký úvod, že čo tam tuto písali v týchto aktualitách. Títo idioti tu dali takú titulku, kde hovoria, Kočner zastrašoval novinára a hneď tu ďalej píše, kontroverzný podnikateľ Marian Kočner sa snaží zastrašovať. No tak teda, alebo zastrašujete, alebo sa snažíte. Tak teda, no, idioti. Takže už sami si serú do huby. No a proste neuveriteľné. Ja som aj spomínal už predtým, jak som teraz vám volal, čo sa stalo Harabinovi tiež. Začali o ňom písať hovadiny a predsednička najvyššieho súdu podala na základe týchto hovadín na ňo disciplinárne konanie. A proste, to, čo sa deje, to je niečo neuveriteľné. No. A na vás tiež. Ten vyšetrovateľ asi čítal, čo písala Monika Tódová, a na základe toho asi teraz na vás vyťahujú všaké hovadiny a aby vás buzerovali. No. Proste. Ja si myslím jednu vec, že ak teda politici majú zdržať vyššiu dávku nejakej, nazval by som to, verejnej kontroly, a teda ja politik nie som, čiže ja nevidím dôvod, aby som ja zdržiaval nejakú vyššiu dávku nejakých novinárskych atakov, tak určite by aj novinári, ktorí teda si dovolia o nás písať, a zniesli nejakú vyššiu dávku tiež spoločenskej kontroly. Presne tak. A keď sa bavíme, viete, že vyhráž, alebo snažil sa vyhrážať, a viete, pán Kuciak, bývalý neúspešný básnik, by som ho nazval, čítal som nejaké jeho básničky. No viete, báseň, tak ako sme sa my kedy si ešte v škole učili, by mala mať nejaký rytmus, rím, mala by mať nejaký zmysel, ja som čítal od neho nejaké dve básničky a tak ďalej. To bola živá katastrofa. Takže keďže mu nešlo písanie básni, tak sa pustil do písania a ako tomu on hovorí, investigatívnej žurnalistiky. Áno, investigatívne, áno. To je... A hovorí, že on teda vychádza len z otvorených zdrojov. Ja mu to neberiem, len viete, aj z otvorených zdrojov sa dá pospájať hlúposť. Presne. Ide o to, ako to ten novinár pospájať chce. No. A čo sa týka nejakého vyhrážania, viete, pokiaľ ja poviem novinárovi, že tak, ako si všíma on mňa, tak si ja začnem všímať aj jeho rodinu. A to nie je vyhrážanie. Presne to tak. To si mladý muž veľmi milý,
Lebo vyhrážanie je presne špecifikované nejakým paragrafom trestného zákona alebo trestného poriadku. To znamená, ak má pán mladý muž pocit, že som sa vyhrážal pokojne, nech na mňa podá trestné oznámenie. A myslím si, že zase to bude, som presvedčený, že zase to bude také o ničom a plonkové. Ale viete, to je presne o tom, že majú o čom písať. Hej? Presne tak. Prvý článok bol o tom, že Kočner predal byt v Bonaparte. No a čo? No. A ešte raz, a čo? Áno. Však Kočner je taký istý občan ako 5 miliónov iných, no tak jedného dňa kúpil a jedného dňa predal. Ja v tom teda nevidím žiadnu senzáciu, hej? Ale mladý muž, ktorý, a ja som mu to povedal teda do telefónu, že som presvedčený o tom, že jeho aktivita voči mojej osobe, ktorú už začínam považovať za voyerizmus, nie je normálna. A povedal som mu, že mám pocit, že ho niekto úkoluje a niekto platí. A keď som si teda pozrel, ako následne išli články, deti, dneska je zaujímavá jedna vec, že uverejní článok Kuciak, následne na to ten článok preberie SME. No. Následne na to preberie denník N a potom ho preberie Trend. No. A potom nejaká trúba v Trende, ktorá je známa z Lipšicovho stáda, zase napíše nejaký článok a ten preberie SME, potom ho preberie denník N a potom ho preberie Kuciak. Čiže tá istá informácia, každý ju tak jemne dokreslí, je uverejnená v štyroch médiách, ktoré sa snažia odmývať našu verejnú mienku a ovplyvňovať takým spôsobom, ako to niekomu pasuje. Viete, ja sa pýtam, a komu to pasuje? Komu? Pánovi Lipšicovi to pasuje? A komu? Pre koho oni pracujú? Včera sa mi dostala do uši jedna informácia, ktorú musím povedať. Mal som rozhovor s jednou novinárkou, lebo však ja s viacerými novinármi vychádzam dobre, akurát s niektorými nevychádzam. Áno? A to sú tí proste, ktorí som vymenoval. S tými nevychádzam, lebo oni majú úlohu ma diskreditovať. Tak nemôžem s nimi vychádzať. A včera mi jedna novinárka, ktorou som robil rozhovor, povedala, že pán Kočner, že neveríte mi, že bavili sme sa s kolegami včera v parlamente veľa o vašej osobe a o tom byte v Bonaparte a tak ďalej. A jeden kolega mi povedal, že a tebe neveríme, lebo ty si jeho. Čiže označil danú novinárku, že ona je moja. No. A ja sa teraz pýtam, pán Varský, a to kurva fix, kde sme? My tu máme rozdelených novinárov, že niektorí patria tomu, niektorí tomu a niektorí aj tomu. Nie, to ja asi takto. Myslím, že novinári by nemali byť nikoho, alebo by mali byť len svoji. Nie, on ale si to... niekto otvoril si hubu a povedal o kolegyni, že ty si jeho, to znamená, že všeobecne je asi nejaké rozdelenie novinárov, že kto koho je. No tak pozrie sa. Asi tí, ktorí na vás nevypíšu všaké hovadiny, to sú jedni. A takí, čo sú seriózni, ktorí... Jak ja napríklad, ja som Čucikl, hľadač pravdy. No však, keď sa niečo ukáže, keby ste boli niečo usvedčené, dobre, ste boli usvedčené, ale to sú klebety. Ja nepôjdem rozširovať klebety. Ich nezaujíma prezumpcia neviny. Presne. Ich zaujíma presne to, čo chcú písať. Oni si fabulujú situáciu, prispôsobujú si ju a potom všetci uveria. A viete, jak sa hovorí, že stokrát opakovaná lož sa stáva pravdou. To znamená, prvú lož povie nejaký Kuciačik, potom ju prebere Todová, potom ju prebere Makarová, potom ju prebere alebo Petková, potom ju prebere ďalší. Proste ozvena. Toto sa hovorí mediálna ozvena. A keď si to prečíta človek a nájde to v štyroch mainstreamových médiách, no tak to musí byť pravda. Tak to musí byť pravda. Áno. Ale že to vymyslel jeden... Idiot? Básnik. Zlomyselný hajzel, alebo tak? To hovoríte vy, ja hovorím básnik. A viete, možno ja mu nerozumiem, tomu Kuciakovi, prečo to robí, ale hovorím, že ja si myslím, že ho niekto za to platí, niekto ho na to navádza. No však je platený novinár, je platený novinár, áno. Jasne. Ja som nepovedal, že niekto mimo novinár.
Ja myslím samozrejme tým jeho plat, že ho niekto platí a tým pádom, viete, koho kašuješ, toho piesne spievaj, sa hovorí. Stará známa pravda tisíce rokov, ale niekedy začínať pocit, že či on nemá o mňa nejaký iný záujem. A tak možno, že koľko mal rokov? Koľko mal rokov? 27. Tak to je nejaký mladý buzerant a túto vidí vás, podnikateľa s peniazmi, tak takí mladí buzeranti idú po starých chlapov. To možno starý buzerant, nejaký mladý, oni, proste hľadá, one. To je zaujímavá myšlienka, lebo to mi tam niekedy pripadá, ako keď sme boli malé deti a chodili sme do škôlky, no. A aj do školy a teraz, ja neviem, nejaké dievča sa mi páčilo, tak tí chlapci, alebo teda aj môj kamarátom, tak tí chlapci sme to vždycky tak, že robili sme tým dievčatom sme robili zle. Dali sme ich za vlasy, oblievali sme ich vodou, kúkali sme sa im so zrkadielkami pod sukňu, čiže robili sme im také drobnosti, také drobné zloby, ale pritom to bol vlastne prejav nejakej lásky. No. A vy si teda myslíte, že Kuciak... Áno, vidí starého bohatého chlapa, chce tak toto sú takí buzranti. Myslíte si, že by ma chcel, jak sa hovorí medzi nami chlap, že chcel by ma fiknúť? Asi, tak to, kto vie, to sú takí oni, kto vie, však neviem, či ten bol na tom... Ešte teda, zatiaľ toto je vec, ktorú, ak si to myslí, no tak to má smolu. To sa musí obrátiť niekde inde. Máme veľa celebrit mužského rodu, ktorí by možno na takú jeho... No dobre, sú zadaní, no. Ponuku zabrali a možno sú zadaní. No sú zadaní, no. Takže... A možno, viete, a možno si ešte myslí, že ho budem chcieť, jak sa hovorí, preplať. Išiel na moju stranu, proti mňa by bol môj. Možno očakáva, že by dostal odo mňa nejaké veľké peniaze. No nie, v žiadnom prípade. Ja novinárov nekupujem, ani nekupovať nebudem. Od toho sú tu iní, ktorí si kupujú novinárov, aby oni spísali. Ja budem vždy hovoriť pravdu, a budem sa snažiť hovoriť tak, aby ju nemohli prekrútiť. Všetko. No. Dobre, pán Koše, no. Tak hovorím, toto je... Ale urobte jednu vec, veď mu zavolajte, opýtajte sa ho, že ako je to s tým jeho vzťahom ku mne. Nech vám to povie, alebo zoberte ho na kávu a pýtajte sa ho, že prečo mu tak záleží na mne. Tak, neviem, či... Obávam sa, že nepôjde. Nie, oni sa ma boja, ja keď s ním nejaký rozhovor poviem, utekajú. Jedine, kto neuteká, je Kolár a vy a aj pár ľudí neuteká, ale ostatní utekajú. Osadne utekajú. Ale prečo utekajú? Čo sa boja? Lebo ja som čucík, hľadač pravdy. A ja idem po pravde. No a keď majú čo schovávať, tak... To sme dvaja, Pavla. No. Mňa tiež zaujíma pravda a vždy ma zaujíma. A niekedy začína mať pocit, že pravda zomrela. No tak pravda. Áno, tak u týchto hajzlov určite. No. U týchto hajzlov určite. Dobre, Pavla. Dobre, som vás počul po dlhšom čase. No, dobre, vďaka, no idem spraviť videjko, potom to dám za chvíľu. No. Dobre, vďaka za rozhovor, no do počutia. No, toto bol pán Kočner, no. To áno, toto sú také predajné prostitútky, tieto oni. Proste oni nie sú hľadači pravdy. Oni nebudú robiť jak v prípade Harabina. Tam, keby Tódová chcela písať o tomto, akože, že prepustí sexuálneho devianta, no tak si mala ísť na najvyšší súd, vypýtať si súdny spis, povedať, nechcem robiť, tuto som počula, mám nejaké informácie, že pán doktor Harabin prepustí súdneho devianta, ja by som chcela vedieť detaily, lebo chcem o tom písať. No a keby toto urobila pani Tódová, čo by sa stalo? Ona by v tom súdnom spise videla, že pán Harabin nejednal vo veci sexuálnej deviácie, ale jednal vo veci krádeže bicykla. Toto by vedela pani Tódová. Hoci ten dotyčník, o ktorom pojednával pán Harabin,
v minulosti bol odsúdený za nejakú sexuálnu deviáciu, bol odsúdený a odsediel si v base nejaký čas a bol prepustený v minulosti. Keď doktor Harabín mal jeho prípad, to už nebolo o sexuálnej deviácii, to bolo o krádeži. Takže keď on tam, neviem, či to prepustil, či tam niečo zamietol nejakú, proste bola tam nejaké chyby tam boli v tom stíhaní, tak ho, alebo ho oslobodil, neviem, niečo urobil v jeho prospech. To súdil zlodeja a nie sexuálneho devianta. No, takže potom by pani Tódová musela sama napísať, síce tento človek, ktorého prepustil, v minulosti bol stíhaný za sexuálnu deviáciu, lenže pán doktor Harabín nerozhodoval vo veci sexuálnej deviácie, ale rozhodoval vo veci krádeži bicykla. A toto nerobia novinári. Toto nerobia, počujú niečo, prepustil sexuálneho devianta, idiotská, predsedkyňa najvyššieho súdu Švecová to číta, ide teraz stíhať Harabína. A toto isté robia s Kočnerom. Čiže toto, Kočner, tamto a toto urobil. No a vyšetrovateľ čo? Teraz tam číta, urobil, no tak dobre, ide mne nejakú pičovinu vyhrábať, kto mi to hodí do ventilátora, nech sa ten bullshit rozprchne. No, a tak toto funguje. Toto funguje. Takže vidíte, keď si tu dovolia urobiť takéto niečo s doktorom Harabínom, takúto podlosť, takéto klamstvá na doktora Harabína, no tak čo môže očakávať, že budú robiť s obyčajným podnikateľom, ako je Kočner? No, to celý režim musí z dole. Tento je prehnité až do špiku kosti. A to jedine dať dole a začať odznova. Takže tak. Čo vám to ukážem? Tuto, čo pán Kočner v tom poslom dieli nášho rozhovoru tam ukazoval fotku, že ja vyzerám ako Kléky Petra. Niekoho mi pripomínate. Ako? Pripomínate mi jednu filmovú postavu. Ako? Som zvedavý, či vám to už niekto povedal. Poďte. Pozrite. A to je kto? Kto je toto? Je? Vy neviete, kto je toto? Nie, to je Vinetu? To je Vinetuov učiteľ Kléky Petra, ktorý Vinetua učil zvykom bielých ľudí. Aha. A všimnite si tú podobnosť, vy ste, by ste boli jeho brat. Tak dobre, tak ja som učiteľ Vinetu a vy budete Vinetu. Slovenský Kléky Petra. Dobre, takže ja som Kléky Petra, vy ste Vinetu náčelník Apačov. Ten učiteľ Vinetova a už nejaký vás, ktorí tu spravili Kléky Petra so slnečnými okuliarmi, ako ja mám. No. Takže keď som ja Kléky Petra, tak pán Kočner bude Vinetu. Pán Kočner bude Vinetu, náčelník Apačov. Sranda, no.